Ahojte kamarádi, vítam vás u nového videa, kde sa pozrieme na taký rýchlejší v úvodzovkách vlog. Rozcvičku vám nebudem ukazovať, ale hneď vidíte, že ideme pár dní pred súťažou ešte mŕtve ťahy. Toto bolo z minulého týždňa a ukážem vám trošku rozcvičku podľa seba. Po klasickom warm-upe už mám, kde som sa zaktivoval a momentálne zaraďujem aj warm-up s mŕtvým ťahom so 60 kilami. Takže takto by som začal. V podstate dôležité u suma je byť čo najlepšie rozcvičený. Dobrý postoj a podobne. Sú dva spôsoby u toho suma. Prvý postoj špičky dopredu, to viac potom berú kvadráky alebo špičky do stran, to preferujem ja, kde to viac berie zadok. Dôležité je držať ten zadok nižšie, aby nevystrelil zadok nejako extrémne do výšky. Ako zase nie ho mať úplne čo najnižšie, ale ani nie, aby vystrelil úplne. To mne funguje a tak to robím ja. Takže tu môžete vidieť týchto 60 kg, som to išiel 5 až 10 sérií, nejaké 3 opačka, max 5 a je to jednoduché. Postaví sa k ose, napne si ju, cítiš také cuknutie, alebo ako by som to povedal. A keď je napnutá, si to presaneš, naprúžiš a keď je ľahká váha, sa to ľahko aj nadzdvihne trošku hore. A keď je ťažká váha, si to naprúžiš a ideš rovno hore, spriamene do výstreta. Takto chodím, ako som spomínal, 5 až 10 sérií a nejaké 3 až 5 opakovaní. Tu už vidíte warm-up 120 kg na činke a robím to v podstate rovnako. Kde ten zadok čo najvyššie, natlačím do tyčky, ako idem, z toho predklonu do tyčky, tak to napružím a bum, čo najväčšia dynamika. Všetko je len o tom deadlifte, že dynamika. Musí to strieľať. Lebo pri tom sume je to dôležité. Tam, jak už človek zastaví, kde je v polovici dráhy alebo tej dráhe hore, tak už je koniec. Táto musí strieľať od spodu až hore. Tu už vidíme načinky 160 kg, tam chodím raw do 160 a potom ešte polodres 160 si dávam. Takže ste mohli vidieť 160 kg aktuálne, priložíme na 200, samozrejme chodím iba húkom a bum, vystrelilo to pekne hore. Tu už priložili sme na 220 a zase to isté, dynamika a bum. Tu sme si už zapli dres sami, takže to nie je nejako extrémne silno, keď som bol sám akurát cvičiť a 250 krásne vyletelo. Tu sme si naložili na ďalšiu váhu, 270 rúkom. Tam to držalo nepochopiteľne, lebo som zaradil jeden doplnkový cvik na uchop. Tu som si dal už trháčky, ale všetko easy. Tu sme ešte potom tie back-off sety, také ľahšie, kde bolo naložených 240 až 245 kg. Samozrejme húkom, všetko bolo húkom až na tú jednu sériu. A tu už prechádzame k prvému doplnkovému cviku, ktorý vám ukážem. Russian Hamskar, za mňa tiež najlepší doplnok k tomu spodnému reťazcu svalov
kde zapojíte predel, hamstringy, ešte si tam dáte aj pomalejšie tempo, takže dáte si nejaké 3 až 5 sérií po nejakých 8 až 12, 15 opakovaní a úplne to precvičíte, jak máte. A postupne rozumne to plánovať na báze toho tréningového systému. Takže ja vám ďakujem za takúto krátku pozornosť. Nezabudnite tam hodiť like, odber a prípadne komentár, ako sa vám video ľúbilo. Ďakujem. Tu môžete vidieť ďalší doplnkový cvik, kde tu ideme výsť na hrazde jednou rukou. Má to veľmi veľa svojich benefitov. O tom vám zas poviem aj na mojom Instagrame alebo na Instagrame súkromná posilka Topolčany. Ďakujem za pozornosť.